Už dlhšiu dobu som uvažoval nad tým, že by som presedlal z AEG-čka do GGBR-a. Avšak vždycky sa objavil jeden veľký problém. A tým bola cena. Potom však prišiel Novrič z jeho SSSQ22 a všetko sa zmenilo. Vďaka tomu, že natáčam zbytočné airsoftové videá na YouTube, si ma všimol Novrič z jeho company a túto airsoftovú repliku mi poslali, aby som ju mohol vyskúšať a povedať si na ňu svoj názor. Teraz otázka znie, keďže som ju dostal zadarmo, poviem o nej pravdu? Viete čo, nebudem začínať žiadnymi sladkými rečičkami. Áno, zo začiatku som mal obrovský problém s tým, ako sa tam dávajú zásobníky. Keď som sa ho tam snažil vsunúť, tam mi neustále vypadával. Musel som ho jednoducho chytiť, skočiť dovnútra a pomýkať s ním, čo sa mi vôbec nepáčilo a bal som sa, že niečo poškodím. Samozrejme, po čase sa to nejako vychodilo a teraz to facha tak, ako má. Trošku ma mrzí, že keď tam ten zásobník dávate, tak nepočujete nejaké satisfaction, alebo ako to povedať po slovensky, taký ten zvuk, takéto cvaknutie, ktoré vám povie, že OK, teraz ten zásobník sadol, je to v poriadku, nevypadne. To tam strašne chýba. Repliku som skúšal na dvoch tryskách. Jedna bola 1,5 džaulová, druhá 2 džaulová. Na 1,5 džaulovej som nameral okolo 1,2 džaulu. 1,8, 1,3, 1,19, 1,23, 1,25, 1,27, 1,26. A na tej dvojdžaulovej som nameral 1,6 džaulu. Aha, tak tam už je iný ony. 1,72. Rátam s tým, že som to meral na nimroďackom redgase a ako niektorí z vás viete, tak v poslednej dobe je v nimroďackom plyne viacej silikónu ako plynu a ešte k tomu som hral v daždi. Takže pravdepodobne tam hrali do karát aj tieto skutočnosti. Osobne, keď som prvýkrát túto repliku videl, tak sa mi vôbec nepáčila. Vyzerá to, ako keby sa SSG Desina rozhodla, že znásilní miničko z PUBG. A potom vznikne toto. Viacej by som asi uvítal, keby bolo nejaké hrubšie predpažbie a nie vonkajší barel z SSG Desiny. Viacej by som asi uvítal, keby ten barel bol asi nejak takto dlhý, s tým, že ďalej by bol tlmič, ktorý by skovoval hlaveň. Ale kto vie, možno už na niečom zaujímavom pracujú. Pažba, ktorú dostanete k replike, nie je sklopná. To možno niekoho zamrzí, mne osobne to nevadí. Nikdy som nevyužíval sklopnú pažbu, jedine keď som chcel repliku skladovať. Takže by som to bral ako také mínus, čo je fajn. Viete si tam dať sklopnú pažbu z SSG 10 A3. Je to tuším A3, že možno som sa pomýlil. Opravím sa. Takže je fajné, že si tam viete dať miesto toho niečo iné, čo je naozaj rozumné. V rámci negatívnej kritiky na performance po niekoľkých výstreloch cítite, že vám ten výkon klesá, že tá sila je nižšia. Avšak je to GGBR-ko, hej. Pri GGBčkách je toto dosť klasické. Jo? Kamo, na toto keď bude HPA kit, tak do neho určite pôjdem a poviem, že s HPAčkom, toto s HPAčkom bude neskutočná beštia. Tak, kritiku máme za sebou, teraz poďme na tie plusy. A verte mi, tých bude viac. Repliku ako takú som otestoval v nejakých 15 stupňov a takisto aj pod 10 stupňov v daždi. Replika držala, strieľala a štekala na nepriateľov ako nemecký ovčiak. Musím povedať, že toto sa mi pri nejakej obyčajnej plynovej pištoli nestáva a často aj keď vidím kamarátov s nejakými GGBR-kami, tak im to chlad moc nevydrží, musia do toho pchať nejaké fakt veľmi silné plyny. A ja som mal v tom nimroďacký redgas, čo je fakt, že nekomentujem. Takže za mňa úplne super. Konzistentnosť,
presnosti za mňa úplne v pohode. Naozaj to nie je také, ako ukazoval Kicking Mustang, ktorý si pravdepodobne nevyčistil hlaveň, pretože je pusy a mrdá na to a dohovie, aké gule tam dával. Čo sa týka guli, papa to 40-ky, môžete kľudne dať aj vyššie, neskúšal som, dával som tam aj 38-ky úplne v pohode a verím tomu, že to zvládne aj ľahšie gramáže, avšak to nemám vyskúšané. Za mňa 40-ky úplne taký ideál pre fakt výbornú presnosť a ten dostrel je naozaj veľmi sexy. Čo sa týka nejakého kickingu, lebo vieme, že je to GGBčko a GGBčka väčšinou kickujú, v rámci tohto je to taká SSP 5 na steroidoch. To znamená, že nekikuje to nejak prehnane, že by vám to nejako ničilo presnosť. Je to fakt také veľmi light a zároveň s tým dokážete naozaj veľmi elegantne mieriť a presne strieľať. Obrovský plus je aj tento TDC-čkový hop-up, ktorý máte nádherne ešte pooznačovaný, aby ste vždycky vedeli, kde asi tak ste ho mali nastavený predtým. To znamená, že napríklad OK, idem tam teraz dať ľahšiu gramáž a teraz si to len rýchlo potočím, nadstavím a môžete ísť. Veľmi jednoduché, veľmi rýchle. Nemusíte používať žiadny imbus ani nič, proste len ručne. Pohodička. Veľmi sa mi páči, že zbraň ako taká je ľahučká. Úplne úžasne sa s ňou manipuluje. Jednoducho. A hlavne, keď ju chytíte do ruky, viete, že máte v ruke repliku z dobrého materiálu. Nič tu nehrká, nič sa tu nevyklá. Je to proste Eňo, ňuňo. Potom replika ako taká je samozrejme aj pripravená na tlmič. Viete si odšrobovať špičku vonkajšie hlavne. Teraz to robiť nebudem, lebo som to zašroboval ako čert a musel by som brať kombinačky pravdepodobne, aby som to odšroboval, čo má celkom akože to série, ale je super, že si tam viete kľudne potom pacnúť aj tracer. Replika ako taká má M-lockové predpažbie, na ktoré si môžete ešte popridávať accessories, ako napríklad ja som si dal tento vertical grip. Ešte si tam plánujem dať nejaký flashlight. Uvidíme. Vylepším si to, skrášim si to, plánujem ju aj prefarbiť do farieb, ako mám svoju SRS-ku. Takže za mňa akože úplne super. K replike ako takej testujem aj tento sklopný magnifier, ktorý je za mňa veľmi comfortable, komfortný, pretože vám nič z boku netrčí ako u klasických magniférov. Proste len klasicky odklopíte a sklopíte podľa potreby. Zatiaľ som to nejak extrémne nevyužil, ale je naozaj super mať ho tam. Vôbec nezavádza tomuto tečkovému kolimátoru, ktorý má ešte navyše vyvýšenú montáž. V základe ho kúpite v tej klasickej malej, ale pokiaľ chcete tento magnifier, musíte si kúpiť vlastne ešte tú vyvýšenú montáž, aby vám to pasovalo. Takže opäť je super, že vlastne táto pažba je robená tak, aby ste vedeli mieriť s maskou alebo so sluchadlami, ešte v kombinácii s T1-tkovým kolimátorom, takže za mňa tiež veľké plus. Takže otázka znie, budem s touto beštiou hrávať? Kamo, tomu ver, že áno, lebo je to fakt mrcha. Nemôžem sa dočkať na lepšie počasie, kedy ju vyskúšam fakt, že brutálne naplno. Takže toto bola SSQ 22 od Novriča. A samozrejme nezabúdajte, že stále ešte beží súťaž o AK-74 účko pre mojich milovaných členov a takisto aj druhá súťaž pre vás všetkých u mňa na Instagrame Hefekelins. Je tam fotka repliky, o ktorú je súťaž, takže bež to čeknúť a môžeš sa zadarmo zapojiť.